sme započúvali do slov piesne, tak aj ten náš čas má naozaj stok krás. Tak ako každý rok v tomto čase aj dnes sme si pre vás, milé mamičky, uvili kyticu plnú veršíkov, piesní, tancov a zábavy. A tak teda, milé mamičky, babičky, milí hostia, vítame vás na dnešnom slávnostnom programe, ktorý sme si pre vás pripravili. Dnešný deň, Deň Matiek, je výnimočnou príležitosťou na to, aby sme vyjadrili našu vďačnosť tým najdôležitejším osobám v našich životoch, našim milovaným mamičkám. Mamičky sú tie, ktoré nás vedú, chránia a pozbudzujú na každom kroku našej cesty. Sú našimi pravými hrdinkami v